Vážení poslucháči, milé deti, toto je vzorák príkladu číslo 10. O čom bol tento príklad? Bola to hra, bolo to niečo ako piškôrky. Hral Petržlen s CD-čkom, ja som CD-čko, teší ma. A veľmi ma teší, že väčšina z vás usúdila, že nemôžem predsa prehrať s niekým takým ako je Petržlen. A niektorí z vás to aj patrične dokázali. Hra spočívala v tom, že sa hrali ako keby piškôrky, ale nevyhral ten, ktorý mal 5 znakov za sebou, ale ten, ktorý mal celý kompletný štvorec 2x2 vyplnený. Väčšina z vás k tomu pristupovala tak, že sa snažila dokázať, že keď sa začne hrať, alebo keď to skončí, takže to musí prísť z nejakej situácie, že to musí od niekam začať a že to nejak vyjde. Takže ste začali rozoberať možnosti, že Petržlen dá X-ko, CD-čko teraz čo urobí, chvíľku rozmýšľa, väčšina z vás dospela k tomu, že najlepšie je dať vedľa toho alebo pod to. A čo ďalej? No tak ste skúšali možnosti, ako by Petržlen mohol pokračovať, napríklad by Petržlen dal sem, väčšina z vás dala za CD-čka sem, Petržlen dal sem, CD-čko dal sem, Petržlen dal sem, CD-čko dal sem, Petržlenovi sa nepodarilo vyhrať. A skonštatovali ste, že tým pádom to nejde. Mali ste tam ešte pár ďalších možností, ako by to mohlo prebiehať, ale na základe pár takýchto pozícií ste skonštatovali, že to nejde. No to je pekné, ale predstavme si, že tá hra by pokračovala by tak, že Petržlen by dal sem. No tak podľa vašej taktiky by ste dali sem. No a čo keby Petržlen dal povedzme sem? Tak by ste dali vedľa toho, Petržlen by dal sem, tak medzi, sem, vedľa toho, sem, zase vedľa toho. A takto by ste nejak pokračovali. Ako je pekné, že ste dokázali, že to nebude fungovať na také malé, ale neviete nič povedať o tom, že ako to bude vyzerať, keď to bude veľké, nekonečne veľké. A tým pádom dôkazy tohoto typu neboli najsprávnejšie. Čo ste mali urobiť? Mali ste si v každom prípade vyčistiť hlavu. Plne si vyčistiť hlavu a skúsiť to totálne ináč. Ako sa najlepšie čistí hlava, milé deti? No. Najlepšie sa čistí hlava tak, že sa prejdete po ulici nejakou starou štvrťou a čo vidíte všade? No domy. Máte dom. A z čoho je taký dom? No stehál je dom. Celý dom je zložený z stehál. No a keďže ste išli so svojím kamarátom, ktorý dúfam, že neriešil KMS-ko, lebo si predsa nemôžete radiť, milé deti, pri riešení príkladov. A rozhodli ste si, že si s ním zahráte túto skvelú hru, ktorú sme dali do KMS-ka. Ale nepáčilo sa vám, že naša tehlová plocha nezodpovedala tej štvorčekovej, tak ste si inou farbou dokreslili zvyšok. Zrazu ste mali dvojfarebnú štvorčekovú plochu, ale to v podstate nevadí. No a snažili ste sa, pravda, že ako iniciatívni hráči, keďže ste hrali so svojím neskúseným kamarátom, vyhrať za Petržlena. No, tak ste dali krížik. Čo urobil váš kamarát? Váš kamarát sa pozrel na tehličku, ktorú ste obsadili a rozhodol sa, že však čo, tak nebudem mať fantáziu, obsadím druhé políčko tehličky. Tak, ale vy ste si stále za svojím, predsa Petržlen, ja musím ho poraziť, proste som Petržlen. Nie. Dali ste ďalšie X-ko, váš kamarát sa zase pozrel, to je v tejto tehličke, tak dám do druhej polky tehličky. No a ako ste takto pokračovali a hrali ste, on si stále nedal povedať, stále dával do rovnakej tehličky, vy. A zistili ste, že vy s tým nemáte čo urobiť. Proste každá tehlička bude z polovice vaša a z polovice jeho. No dobre, čo vlastne znamená, že každá tehlička bude z polovice vaša a z polovice jeho alebo nikoho? To vlastne znamená, že vy ako Petržlen nikdy neobsadíte celú tehličku. Nikdy. To znamená, no proste, že nebudete mať tehličku. No a čo si o týchto tehličkách môžeme všimnúť? Keď si vyznačíme hociaký štvorec 2x2, tak si všimneme,
že obsahuje jednu tehličku a dve polky tehličiek. Či už ho označíme takto, alebo ho označíme tuto, vtedy to bude presne naopak, že bude obsahovať túto tehličku dole a túto dve polky. Ľahko si môžete všimnúť, že každý štvorec je takto zložený. Ale čo je dôležité, že každý štvorec bude obsahovať jednu tehličku celú. A my sme predsa zistili, že keď CD-čko bude hrať ako váš kamarát, ktorý vás strašne ochašoval, tak nikdy nebudete mať celú tehličku. A keďže nikdy nebudete mať celú tehličku, tak nemôžete nikdy mať ani všetky polička štvorčeka. Lebo predsa minimálne v tejto tehličke nebudete mať oba znaky. Takže, milé deti, ako ste si mohli všimnúť, CD-čko predsa nevie prehrať a existuje za ne neprehrávajúca stratégia, ktorá je založená na tom, že si rozdelíte plochu na tehličky, takéto, ako som nakreslil, a vždy, keď Petržlen dá nejaký znak do tehličky, vydáte svoj znak do druhej časti tehličky. A takto nikdy nemôžete prehrať. No milé deti, dúfam, že na budúce, keď bude podobný príklad, na toto už všetci prídete. Ďakujem.